Vážené dámy a páni, dovolte, aby som začal ako vyštudovaný politológ a mám za sebou niekoľko politologických kníh a poviem vám úprimne, ja nevychádzam z údivu, čo sa dneska na Slovensku deje. Tu sa tvárime, že opozícia má politickú povinnosť podporovať vládne návrhy. A menšinová vláda chodí po televíziách a tvári sa, že pokiaľ my nepodporíme ich pravicovú politiku a tie omrvinky, ktoré dávajú ľuďom, tak my sme tí zlí. To jeste videli. Ukážte mi krajinu, v ktorej vládne menšinová vláda bez toho, aby mala nejakú formálnu dohodu s opozíciou a tvárila sa, že no poďte nás podporovať, lebo sme takí pekní a voňaví, lebo musíte. Veď to je absurdné. Ak sú nejaké menšinové vlády a sú tradície menšinových vlád, povedzme v severských krajinách, tak to má špecifický ústavný systém. Tam vždy dojde, a bolo to po vojne v sociálno-demokratických vládach, s formálnej dohode s opozíciou, v tom čase komunistami alebo ľavicovými socialistami, a tí dostali za odmenu, že podporujú vládu, nejaké svoje programové priority. Ale tváriť sa, že teraz bez akýchkoľvek dôvod sa tu budeme teraz hrať na to, že opozícia musí podporovať koalíciu, je úplne absurdné. Úplne z iného vesmíru. Ako politológ vám hovorím, že toto, ak niekto vážne tvrdí, tak by mal vrátiť diplom, ak z niečoho náhodou diplom má. Obávam sa, že mnohí, ako pán Matovič, nemá diplom z ničoho, teda aspoň nie čestnou cestou. Takže prestaňme s touto hrou. Povinnosťou opozície je zabezpečiť predčasné voľby a svoj ľavicový program. Toto je povinnosť opozície a to budeme robiť a to pán predseda Robert Fico veľmi jasne povedal. Teraz skúsim k druhej téme, ktorú načal Juro Blanár. Dámy a páni, tu sa odrazu na Slovensku stáva z mieru neslušné slovo. Tuto vládna režimová propaganda a dokonca už aj polícia Slovenskej republiky hovorí o miery ako o neslušnom slove, možno zločine, ktorý možno začnú onedlho stíhať. To kde sme pre Boha? Tu sa prekračujú všetky červené čiary. Ja som dokonca s údivom sledoval cez víkend, že minister obrany otvorene schvaloval teroristický čin. Teroristický čin na Krymský most. Ako či sa nám páči, Rusko, Ukrajina, držte páce komukoľvek, ale schvaľovať teroristický čin je trestný čin. Je to trestný čin a ja som dal samozrejme aj trestné oznámenie na pána Naďa, ako aj na políciu Slovenskej republiky, ktorá rovnakým spôsobom schvaľovala a zľahčovala trestný čin terorizmu. Toto musíme jednoznačne odmietnúť. Bez ohľadu na to opakujem, že my v strane Smer sme proti vojne, odmietame akékoľvek násilie, akúkoľvek eskaláciu, či už je to z ukrajinskej alebo ruskej strany, to sme úplne si istí v tomto. Ale nemôžeme pre Boha glorifikovať terorizmus. To jednoducho nejde. Viete si predstaviť tú eskaláciu násilia, pokiaľ budeme volať po terorizme? Čiže toto je naozaj niečo, čo nemôžeme nejakým spôsobom dovoliť. Druhá vec. Ako je možné, že si polícia Slovenskej republiky na svojej webovej stránke, na svojej facebookovej stránke dovolí spochybňovať mier ako základnú ústavnú hodnotu, na ktorej prakticky postavená Slovenská republika? Veď nech si prečítajú preambulu ústavy Slovenskej republiky. Mierová spolupráca, to im nič nehovorí? A odrazu sa tvária, že mier je ruská propaganda? To znamená, že my máme chcieť vojnu? Opäť pripomínam, že existuje trestný zákon, kde sa hovorí v paragrafe 1, že schvaľovanie vojny a vojnová propagácia je trestný čin. Môžete ísť na 10 rokov do basy. Ako veľmi by som sa zamýšľal, keby som bol adminom policajnej stránky, či nepáchám trestný čin. To je vojnová propaganda, čo oni robia. A nás, ľudí, ktorí chcú a volajú po miere, teraz z nás budú robiť nejakých ruských propagandistov alebo nejakých dezinformátorov alebo hoaxerov, ako naozaj sme sa už zbláznili. Mier, to je to, čo chceme. Mier za každú cenu. Vyzývame k rokovaniam o mieri, ako hovoril Jura Blanár. A keď vidíme tú vojnovú tvár Európskej únie, ktorú teraz momentálne predvádza, tak nevychádzame z údevu. Prepáčte, ale polícia Slovenskej republiky sa nemá čo montovať do politiky. To si uvedomme. Ani do geopolitiky. Ja nemám pocit, že by teda tam sedeli policajných uniformách, nejakí profesori medzinárodných vzťahov alebo nejakí docenti politológie, čo si čo dovolujú vstupovať do politického zápasu a do geopolitiky. Milan Lučanský mal pravdu. Keď odchádzal z policajného zboru, hovoril o politizácii polície. A teraz to máme v priamom prenose. Odrazu je najnovšie v móde spochybňovať mier, hovoriť o opozícii, akí sme kriminálnici, lebo žiadame mier, hovoriť o nás, že sme propagandisti a podobne. Čo si to polícia na čele s pánom Hamranom dovoluje? Oni sú nejaká politická pobočka Matoviča a Olano?
Čiže vystriháme pred tým, aby takýmto spôsobom bola zľahčované akty terorizmu. Aby bola zľahčovaná snaha o to zabezpečiť mier, aby bola de facto propagovaná vojna. Na to naozaj do budúcnosti zabudnime. Smer je mierová strana a odmietame, aby boli z pacifistov robení zločinci na Slovensku. Toto si prosím pekne, pán Hamran a všetci ostatní, zapíšte za uši. Ďakujem pekne.